Čaute, čaute, to je George. A ako môžete vidieť, nachádzam sa v hre Vivat Slovakia. Ako sa mi podarilo prekoprcnúť sa, sám neviem, išiel som vo veľkej rýchlosti, zrazu som zabrzdel a no toto sa stalo každopádne. Sme pred hotelom Salón, ale počkaj, ja si budem potrebovať svoje auto. No dúfam, že nie. Dúfam, že nie, lebo je momentálne nedostupné. Ale máme ísť navštíviť Lauru. A ja som tu... To čo je to, jak... To kto takto parkuje? Okrem mňa? Dobre. Som tu po nejakej dlhšej dobe. Už ste to určite viackrát videli u viacerých, ale tak nevadí. Ja som teraz na toto dostal chuť, tak to ideme hrať. No ukáž sa. A sme tu. Dostihy. Dostihy a stávky, to je ona. Tá spoločenská hra. Ahoj, Lauri. Máš chvíľku? Jasné, rada ťa vidím, Milané. Stalo sa niečo? Neviem, či si počula o tom novinárovi. Kto si zapni košeľu. A to sa nestalo prvýkrát. Prečo sa nepozeráme na tváre? To čo, je za zábery toto? Tiež ťa to tak vzalo? Skôr mi napadlo, že či si v poriadku. Vieš, zas tak veľa o tebe neviem. A ako novinárka, či nepíšeš tiež o niekom... Dobré efekty ste dali, že si myslím, že to je IRL. Vážim si to, Milenko. Ak mám byť úprimná... Mám strach. Mám strach. Ja už pomaly ani nikam radšej nechodím. No, tu si stále, 24/7. Tak sa poďme niekam vyvetrať. Máš radosti? No, viac si rozumiem s rybami, ale dám šancu. S rybami? Ja akože na rybačku chodím. Ale samej sa mi tam nechcelo. Možno by to stálo za to trošku sa odreagovať. No, pome, ideme odreagovať staviť. Odreagovať sa je presne to, čo potrebujem. Smiem vás dnes prevádzať, slečná? Bude mi potešením. No pekne, takže ideme na také randíčko totok. No, tak asi by som to lepšie nepovedal. Jak sa vraví, obrázok je niekedy viac než 1000 slov. Aha, ešte mi aj priviezli taxík. No vidíš. Tak si sadaj, nemáš tam dvere, myslím, takže nemusíš sa namáhať. Choď ku závodisku. Som nevedel, že v Bratislave boli takéto dostihy. Máš často takéto proroctvá. Proroctvá. Nazvíme to... Čo si, on je Nostradamus? Vlastne, skôr partia. Partia bývalého, no pekne. A s mladým sa už nestýkate? Bolo to celé dosť také perné. Perné, no. Počkaj, nekúkam navigáciu. Kriste, pane, kadiaľ to mám ísť? Márnosť šedivá. Čo už je pod zemou? Ja neviem. Fíha. Zmizol bez stopy a... Ježiš, prepáč. Čo keď som holné? Čo keď to bol ten novinár, ktorého sme teraz boli? Čiže dúfaš, že sa objaví. Aha, Slovnaft pozadí. Nie, to vôbec. Skôr sa bojím, že... Inak dosť dobre to dubuje tá Kristina. Ona má akože dobrý hlas na takéto dubbingy. Chaloško, uhni z tú dodávku. No, Kriste, teda ešte som aj zle odbočil. Počkaj, či? Presne tak, bookmakeri všetkých zemí, traste sa. Bookmakeri. Sa mi inak páči, že... No, páči. Neviem, či to nie je chyba, ale neviem, či sa v tejto dobe moc používali takéto anglicizmy. Chápeš, že v podstate v tejto dobe fičal ruský jazyk na školách? Viac menej. A neviem, toto mi prie moc také na modernú dobu, že bookmakeri, vieš? Že oni sa nazývali inak, neviem. Akože môžete mi napísať, že... Ako to vnímate vy, ale pozrite sa na tie obláčiky. Fása. Ježiš! Sorry, bro. Sorry, nechcel som, no. Inak vraj tu má pribudnúť aj časom teda. Viac dialogov, čo sa týka toho, keď niekoho vozíte v aute a narazíte, že sa vyjadria. To mi tu inak dosť chýba, musím povedať, že na to som sa veľmi tešil. Na to gibicovanie. Tak ale každopádne, to závodisko je pekne ďaleko. Pekne ďaleko si to vybrala, chaluška Laura. Sme mohli onej, ísť radšej kúkať teľku nejakú. Počkaj, ja dám driftára. Mi nehovor, že neotrhneš tento semafor, to čo je? Ešte dobre, že mi to auto nezničilo, lebo no, fu. Aha. Sci-fi ide na aute, on na takom chodieval kedysi, keď som ešte jeho vlogy kúkával. Pekne, aha, zmrzlinka. No, aha, rúžové auto, čos, jaká Mazda. Juj, to som nechcel. To som nechcel, ale zákaz zastavenia si berieme so sebou. Ani neviem, že niečo takéto bolo v Bratislave. Stav si. Ideme. Fortuna Liga, typos, bingo, všetko možné. No ukáž, môžem? Na koho to dáme?
Ja nejak sa moc nevyznám v týchto stávkach, ale dáme to na spirita, však ten má také ono, dám, že odvážny. Ja som odvážny, síce Morello ma naučil, že stávka je špatná vec, ale nevadí. Raz za čas treba. No aha. Spiritko, pome, držíme ti palce. Telo, mysel, duch. Krásne zvieratá však. No, kone, hej. Vedel si, že kone nevedia dýchať cez ústa? To fakt? Som nevedel. Takže, keď majú plný nos, udusia sa. Spirit, mi sa im asi ťažšie smrká. Aha, druhý je spirit, poď. Predbehni zatmenie. Duch, predbehni zatmenie. Ježiši, to kde si počul? Čo zas? Každý majiteľ svoje kone miluje a hlavne v nich má veľké peniaze. Nikto by sa svojho konia... Aha, spiritko, let's go. No veď sa hovorí, že keď sa kôň potkne, dostane rovno gulku medzi oči. Ale čo? Nechápem, prečo ich nelieči. Aha, poďme ale druhé kole, ešte to musíš vydržať, spiritko. 25 korún som stavil, to je necelé euro. Čiže by ma to dneska až tak nemrzelo, ale v tejto dobe 25 korún, tak to si mal tak nákup na týždeň. Taký light. No inak? Myslím, že ich usmrcujú injekciami, ale fúj, nemáme sa. Ale fúj! Jasné. Fúj! Nášmu víťazovi sa určite nič nestane. Nič sa nestane. No ak zakopne, tak akože halo, budem naštvaný. Pome, aha, spiritko vyhral. Ktož vie, či to je naprogramované, hneď sa vyjadrím. Vyhral si, stavil si 25, spirit mal šancu na výhru 1-12. Keby vsadím na iného konia, že či by vyhral, chápeš? Jo, je to tam, sme sme pracháči, wow, Tome, vyšlo kávu, to. Alebo rovno celý kávovár. Kávovár. Budeme si kvít, ak by si ma hodil naspäť do hotela. Môžeš sa tam oddlžiť tou kávou. Káva. Pekne. Ten typek sa mi inak podobá na niekoho Irolo, ale dobre. No, fajne. No tak ideme kúpiť kávu. Rovno celý kávovár, ty koňo, to by som si ja kúpil maximálne. Tak ideme naspäť, no toto bolo fajné celkom. No vieš čo, hýbaj, zdržuje, choď. Rád sa s tebou vozím. Ježiš, ty si debil. Patrím k tým lepším zákazníkom. Mohli sme byť ticho a počúvať hudbu. Jaj, tieto lichvotky. No keby vozíš muža, tak asi by nemal všetky zuby, čo? Či oslavíme výhru? Rada by som, ale máme uzávierku máš, no. Tak hýbaj robiť. Si, občas si to mohla mať dávno hotové. Od čitateľov na drsnejšie články. Ty, dobre. Teda? Rozprávajú ti zákazníci? Tak nie. No, všeličo počujeme po ceste. Inak práca taxikára môže byť zaujímavá niekedy. Tuším, že asi nerobíš len taxikára. No inak ja som policajný investigátor. Ako to myslíš? Nemusíš samozrejme nič prezrádzať, ak nechceš. Nerada toto naše, čo máme, no však taký začínajúci vzťah by som povedal, no. Ja? Pechtle, mechtle. No, robím občas fušky aj mimo taxíku. Niektoré fajn, niektoré... Kedy si mal niektoré fajn, zatiaľ to vždy bolo niektoré menej fajn. Všetci sa tu na tu neklam. No to platí aj dodnes, by the way. To sa nezmenilo, to sa nezmenilo. Na centrifúga toto tu celé. Centrifúga, no. Všetko zlé sa sem vracia. No, všetko zlé tu aj ostáva, neboj sa. Od tých 20-30 rokov. Toto čo? Navigácia, toto, jak ma tu vediete? Budem sa sťažovať na Google Play. No tak ideme do protismeru, bohužiaľ. Tak ma navigácia totiž to naviguje, hej. Bohužiaľ, nemám kto robiť updaty, tak toto potom vyzerá. Ale nie, ty sa nemusíš nič. Aha, taxikár Daniel už ide, no sorry bro, že som ti rozbil. Taxik. Tak nie, že zhoríš. Horúcu ruku? Pokúsim sa. No pekne. Ježiš, čo vy tam robíte? Čo vy tam robíte v tom taxíku, keď sa bavíte o horúcich rukách? Márnosť šedivá. Boha, už zase? Čo? Fizli fakt nemajú čo robiť. Čo? Ale však zavadzal. Ja nemôžem za to, že išiel do protismeru. Ježiši Kriste, no teraz odkadiaľ pôjdem. Ľudia, kto je na vine? Ja alebo oni? Ja som išiel podľa navigácie. Samozrejme, že ideme odtiaľto, no. Ja zás to počúvať celé. Na kto sranda by bola, ale to by bola asi blbosť, že keby to niekto fakt, že viackrát failne, tak by mali kvázi ten istý dialog, ale hovorili by, že počkaj, ale však toto si mi už hovorila, nie? Áno, tiež mám taký pocit. A
povedal by ďalšiu vetu a zase, že ale počkaj, toto som ti už fakt povedala. Že proste bolo by to celé také, chápeš? No, toto čo sa deje, Ježiši Kriste. Nemusíš samozrejme nič prezrádzať, ak nechceš. Nerada by som pokazila. Polícia, práve som zarazil človeka, vám to je jedno. Dobre, však pohoda. Divná pesnička, že v podstate len rozprávaš, čo si myslíš do melódie. No to, jak tam je tá značka postavená, pána pekná. Pozerám, že nie som jediný ťarbavý vodič, to ja môžem takto spievať. Išiel som autom cez Bratislavu, myslel som si, že si dám kávu, ale nie, kúpil som si pomarančový džús, oh yeah, potom som si išiel kúpiť rožky, po námestí zbadal som tam rôznych ľudí. A bam, máme pesničku, hit paráda. Kaloška, sme tady. Ja sa zastavím hneď, aha. Zaflekujem ti? No, tak nie. No, dáme kaveju, či? Nedáme? Nedáme. Dobre, však. Ránečko, daj si fajné granečko. Drožka sa hlási do služby, prepínam. Drožka. Už je dávno obied. A ja mám ráno. Je mi nezas hen ten idiot. No pome. Auschwitz, pome. Ja mu dám. Ideme, neboj sa, ja si dám taký pozor, jak nič. Drožka prepína. Pome, choď k reštaurácii Auschwitz. Kde to je, ďaleko to je? Pána Beka zas. Cez celú Bratislavu. A pomalé auto mám. To je inak dobre. Ľudia slepo nasledujú masu, je to tak veru. Koľko mám ja vlastne peňazí, jak to zistím? Pozor! No, ešte že viem brzdiť, lebo tamten asi zjavne nepozerá doľava doprava. Oho. Prechody nemáme, hlavne že o 50 metrov ďalej bol tvoja smola. Koľko sa ke techno, pome. Čo trubíš? Chuj ty koňo. Toto mi nemôžete púšťať takéto na cestu. Ty vole. No, kde je ten Auschwitz? Á, tu je to. A to nepoznám, že by niečo takéto bolo. Bratiske. No nevadí, pome. Pome navštíviť den toho. Oh. Ja ho tu rovno na parkovisku odjebem! Oh, čo ty shit. Si sa už zblázil? Veď nás tu, jak sme do večera, všetkých pozatvárajú. To je oný... Páni, nechcem rušiť vaše obchodné stretnutie, ale tuto gentleman chce, co si u mňa zabudí niečo v taxíku. Šimor! Váš slova. Čo sa ideme byť? Aha. Tamto Michalovi si práve ušetril 32 korún za gulku a 15 rokov na tvrdo. Nemáte za čo? Poďte sa niekedy predstaviť ku mne do hotela. Holiday Salon. Áno, však tam chodím. Ochutnáš, čo je to koňak, možno ti aj nejakú poradnú prácu nájdem. Nechceš, dúfam, jazdiť s tou žltou knedlou na streche do smrti. Nechcem veru, daj mi lepšiu. No, nástup si do svojho taxíka, no, tak 1300 korún, to už sme milionári skoro. my sme ho zbili. No, vybavené. Konečne dostal, čo si zaslúžil za tie svoje reči. Ten si spíš než o kramáre delší dobu říkal, Slaviče údolie. No, Slaviče údolie. Máš sa obleknúť do fraku a ísť pro služebný... A musím, ja sa neoblečem do fraku, žiadne, tak ja tam prejem takto, čo? Kto mi bude rozkazovať? Rozumiem. Kto mi bude rozkazovať? Vážim si vašu nekonečnú dôveru. Tak. Prepínam a končím. No a kde mám ísť? Choď domov. To fakt sa musím prezliecť. No a tento je po prechode, toho nezrazíme, no, pekne. Aha, po prechode je, prejdeme takto okolo. Keď ľudia dodržiavajú pravidla cestnej premávky, budem aj ja. Toto je sad Janka Kráľa, mi to mydlo nevedel napadnúť. Sice je trošku viac zarastený, ale tak tu sme v rokoch minulých. Aha, AZ, lol. Pozor! No, vlastne, máš šťastie. Máš šťastie, žena. Jau! Kurí, mňa niečo uhryzlo do nohy zas. Nechápem.
Škoda, že sa nedá vystúpiť ešte za jazdy. To by bolo zaujímavé. No, poďme teda. Sa to tu leskne. Tu bývam? Hej, tu bývam. Ešte by som sa tam mohol onej. Trafiť? Tu ty mal stálu izbu v hoteli Kiev, do ktorej si vodil dievčatá, či už chceli alebo nie. Tých znásilnených nebolo málo, ale netrúfali sa ozvať, nie to ešte podať trestné oznámenie. Zlú povesť si tu ty vyslúžil najmä svojimi výčinmi voči taxikárom. Ty si ich pamätajú dnes. Mikuláš to nemohol prežiť a komentoval to tým, že ja z Bratislavy neodídem, kým ho ja nevybavím. A udalosti nabrali taký spád, že stalo sa to, čo sa stalo. Ľudia moji milí, tuto si to ukončíme, síce sme dali len jednu misiu, ale hneď na budúce nás čaká karavana, ide ďalej. Čo mi to... Sa bojím, že mne tu niečo žije v koberci. Každopádne, členovia moji, ďakujem vám veľmi krásne za podporu. A ty si choď pozrieť ďalšie videjko. Nejaké predošlé a nejaké ďalšie. Takže jo, nestrácaj čas a klikaj a kúkaj ďalej. Lebo však čo? Hop, šup, čakám, klikaj.